Ja nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná, drahí priatelia, všetkých vás tu vítam ešte raz na bohoslúžbe. Poprosím vás, nájdime 92. žalm. A začali sme hovoriť minulý týždeň, cez víkend, o tom, aké je dôležité, aby ako kresťania vedeli sme vysporiadať sa so stresom a s rôznymi inými tlakmi, ktoré prirodzený život prináša. Pretože samozrejme prirodzený život prináša veľmi veľa výziev a zvlášť v tomto období, v ktorom žijeme, je veľmi veľa stresu, veľmi veľa tlaku prináša život. Takisto informačný, mediálny svet tomu veľmi nepomáha, pretože ten je nastavený nie na dobré správy, ale na negatívne správy. A to ešte zvyšuje ten tlak, ktorý prichádza na životy ľudí. Takisto dá sa vidieť, že fungovanie na internete, napríklad sociálne siete, tým, že ľudia sú prepojení navzájom s rôznymi ľuďmi, aj s takými, s ktorými by bežne sa nemohli stretnúť. Veľakrát práve tým ľudia sú zapojení do osudov a do životov iných ľudí, s ktorými ináč nič by nemali spoločné. A toto takisto vytvára záťaž psychickú, fyzickú, mentálnu a takisto aj duchovnú ťažobu, to je prinášať na ľudský život. A popri tom vidíme v Božom slove, že Boh nás ale povolal, aby popri svojom vlastnom živote, aby sme žili aj pre Neho a aby sme žili pre Božie kráľovstvo. A ja teraz študujem list Rimanom, a napríklad Rimanom 6, kde sa hovorí o vodnom krste. Veľmi ma zaujalo, keď som čítal to slovo, kde je napísané, že my sme boli oslobodení spod otroctva hriechu a boli sme podrobení v službu spravodlivosti. A to je veľmi dôležité, aby každý kresťan toto chápal, že Boh nás neoslobodil spod otroctva hriechu len na to, aby sme žili niekde v nejakom váku, ale Božie slovo hovorí, že Boh nás oslobodil spod otroctva hriechu, aby sme boli podriadení službe spravodlivosti. Teda naše spasenie, naše vykúpenie, naše oslobodenie a znovu sa tam opakuje to, že preto Ježíš za nás zomieral, aby neboli sme viacej sluhami hriechu alebo aby sme neboli zotročení zákonom, prikázaniami, ale aby sme žili pre toho, ktorý za nás zomrel a aj stal z mŕtvych, pre Pána Ježíša Krista. Teda Boh má s tebou aj so mnou plán k tomu, aby náš život bol zapojený v Božom dome, aby náš život bol zapojený do budovania kráľovstva a každý v nejakej miere musí nájsť tú mieru povolania vo svojom živote. A tak, ako môžeme vidieť aj cirkev, tak môžeme vidieť, že každý jeden človek, ktorý sa už znovu zrodil, každý jeden človek je veľmi dôležitý v rámci cirkvi, v rámci miestnej cirkvi, aj v rámci cirkvi, ktorá je celkovo na tejto zemi a na tomto svete, pretože viete, že organizmus má veľmi veľa častí. A ja keď som bol malý chlapec, mohol som mať 5-7 rokov, tak mi vyoperovali slepé črevo a vôbec to nepovažujem ako za nejaký problém. Dokonca kedysi dávno chodil taký kreslený film o stvorení sveta a tam bolo, že Boh stvoril človeka, sformoval ho a potom keď si išiel oddychnúť, pribehol diabol spoza kríka a rýchlo strčil človeku slepé črevo do brucha, aby porušil Božie stvorenie. A toto vo mne bolo táto predstava. Myslel som si, že je to niečo, čo je úplne navyše. A nedávno čítal som nejaký článok, že ešte aj slepé črevo, neviem už, či vyrovnáva hladinu kyslosti v organizmu, v tráviacom systéme, alebo niečo podobné. Nepamätám si už presné detaily, možno som trepol hlúposť. Ale podstata, to, čo ma zaujalo, je, že ešte aj slepé črevo má nejaký zmysel v ľudskom organizme. A to, že mi ho vyoperovali, samozrejme nejakým spôsobom neovplyvňuje môj životný komfort, ale cez to všetko moje telo nejakým spôsobom tým trpí, aj keď ja to necítim, nevnímam a nemá už ten plnohodnotný komfort, ktorý by organizmus mohol mať. A preto to hovorím, pretože viete, že aj cirkev v písme je pripodobnená telu, je pripodobnená organizmu a človek, vďaka Bohu, je natoľko adaptabilný, Boh takú kreatívnu schopnosť a adaptabilnú do nás vložil, že
je veľmi málo orgánov, bez ktorých by človek nevedel prežiť. Tak bez hlavy by sme neprežili, to je jasné. Ani cirkev bez Ježiša by neprežila. A ja neviem, srdce je taký orgán, bez ktorého by sme neprežili. Ale vidíte, že ľuďom, keď je treba, tak vedia im zobrať končatinu. A aj keď komfort života ide dole, ale vie človek prežiť. Alebo, ja neviem, niektorý zo zmyslov niekomu môže prestať naplno fungovať a aj tak, ale vie existovať. Vie žiť, ale už ten život nie je plnohodnotný. A presne tak Božie slovo hovorí, že každý z nás má v rámci Božieho diela, v rámci cirkvi nejakú úlohu. Pár rokov dozadu som sa stretol s nejakým človekom, ktorý v detstve dostal obrnu a žil pomerne plnohodnotný život, dokonca robil činnosti, ktoré mu povedali lekári, že nikdy ich nebude môcť robiť, ale cez to všetko niektoré svaly úplne skoro odumreli v jeho končati, ale cez to všetko vedel, bol schopný robiť aj manuálnu prácu a tak vedel svoje telo vytrénovať, že bol schopný aj rôzne motorické činnosti úplne naplniť, ale tie svaly predsa v tom organizme chýbali. A podľa mňa, tak ako ja chápem aj Božiu prácu a Božie dielo, ako to môžeme vidieť aj v Božom slove, tak cirkev prežije vždy. Ale je možné, že sú, keď by sme tu neboli ty a ja, pokiaľ by si nebol súčasťou Božieho diela a Božej práce, tak nejakým spôsobom tá plnosť a tá sláva je narušená a tá plnosť a tá sláva sa stracia. Sa stráca, preto každý jeden človek, ktorý sa znovu zrodil, ktorý bol pokrstený vo vode, je naplnený Svätým Duchom, je dôležitý pre Božie dielo a pre Božiu prácu. Amen. Povedz svojemu susedovi, si veľmi dôležitý človek. Amen. Halenúja. A niektoré tieto veci je pre nás ťažko pochopiť, pretože keď rozmýšľame iba z prirodzeného hľadiska, tak je možné, že by sme si povedali, že sú aj takí ľudia, ktorí keď by neboli v cirkvi, tak by to bolo pre nás požehnanie. Minule som počúval Jongičo a on už zomrel, samozrejme, jeho starú kázeň, ale ja ho mám veľmi rád a on hovorí, že mal viac ako 1000 presbyterov a 15 000 diakonov a hovorí, že každý z nich bol trňom v jeho boku a spôsobovali veľa problémov v jeho živote a modlil sa Bože, súď ich a tak ďalej. A cez to všetko my môžeme takýmto spôsobom rozmýšľať na telesnej rovine, že sú ľudia, o ktorých si myslíme, že keby tento nebol v cirkvi, cirkev by bola lepšia. Ale práve preto, že nemáme tú duchovnú mentalitu, preto možno rozmýšľame týmto spôsobom, ale pred Božou tvárou každý jeden človek je dôležitý v Božom diele a v Božom kráľovstve. Amen. Každý jeden. Povedz, každý jeden. Amen. Nikto není taký, ktorý by mohol byť z tohto vynechaný. A preto verím, že je dôležité, aby sme hovorili o týchto veciach, ako zvládať ten životný nápor, pretože to obdobie, v ktorom žijeme, skutočne toto všetko spôsobuje, tento nápor dáva na náš život. A dokonca ide to tak ďaleko, že veľakrát, keď človek si chce aj odpočinúť a chce získať nejaký oddych, ide, ja neviem, vycestuje niekde na dovolenku, aj to sa môže stať, aj vám sa to možno stalo, mi sa to stalo asi iba raz, dvakrát v živote, že aj som odcestoval a predsa, keď som sa vrátil, jediné, čo to spôsobilo, že som vycestoval, bolo to, že zmizli peniaze z môjho účtu, ale vôbec som si neodýchol a vrátil som sa v takom istom stave, ako som odchádzal. A skutočne toto sa niekedy môže stať. A následkom toho je, keď ľudia nevedia, odkiaľ získať ten zdroj života, ten zdroj energie, zvlášť ako kresťania, keď by sme tieto veci nevedeli, tak máme veľkú hrozbu, pretože keď človek nevie, ako získať regeneráciu, ako získať obnovenie svojho života, tak potom veľmi ľahko sa vieme stávať telesnými alebo psychickými ľuďmi, pretože viete, že keď vzniká napätie, napríklad v manželstve, keď vzniká napätie, tak veľakrát to vyvrcholenie toho napätia je, že sa zvyšuje hlas. Intenzita hlasu ide smerom hore. A presne tak je to aj s našim organizmom, keď my nevieme počúvať hlas svojho tela a netreba samozrejme nasledovať svoje telo, ale keď telo sa dostane do extrémne veľkého stresu, alebo aj naša psyche, naša duša, keď sa dostane pod veľký tlak,
A tak presne to sa vie diať, že začne sa hlasnejšie ozývať a práve vtedy sa stáva to, že človek nevie počuť Boha, nevie byť v Božej prítomnosti a v takomto stave nevieme napríklad žiť v pomazaní, nevieme chodiť v Božej prítomnosti. O mnoho ťažšie počujeme Boha a počujeme Boží hlas a preto ja verím, že je dôležité, aby v cirkvi hovorili sme aj o tom, ako je možné získať obnovenie a regeneráciu svojho života, kde je ten zdroj, ktorý Boh nám dal, lebo vďaka Bohu písmo nám odhaľuje tie zdroje, ktoré Boh nám dal k dispozícii, aby aj ty a ja vedeli sme žiť s obnoveným životom. Pretože iba s tou silou, ktorú vieme od Pána prijímať, s tou obnovenou silou, s tou vieme získať energiu na to, aby sme mohli žiť pre Pána a aby sme mu mohli slúžiť. A vidím, že sú kresťania, ktorí napríklad aj cítia, aj môžu vnímať Božie povolanie na svojom živote. Veľmi veľa krát som sa stretol s kresťanmi, ktorí prišli s tým, že oni vedia, že Boh pre nich pripravil o mnoho viacej, ale zároveň vnímali seba samého tak, že sú v takom vyhoretom stave, alebo v takom zdevastovanom stave, že cítili, že nemajú energiu ani na to, aby mohli ísť a hľadať Pána, alebo aby sa mohli viacej priblížiť do Božej blízkosti a do Božej prítomnosti. A samozrejme, že s týmto stavom, v tomto stave nikto nevie žiť pre Boha a nevie žiť pre Božie kráľovstvo. V tomto stave sa stáva len to, že skutočne ešte aj tá kvalita duchovného života ide dole a ide nižšie a kresťania, ktorí dlhodobo nenájdu tento zdroj, môže sa stať, že potom hľadajú svoj ventil v rôznych iných veciach, pretože chcú ventilovať svoju dušu. Niekto môže sa stať, že siahne po alkohole, alebo siahne po pornografii, alebo začne uľavovať svojmu telu prevrátený sexom alebo rôznymi inými vecami. A kvôli tomuto sa niekedy stane to, že ľudia, ktorí sa obrátili z hriechov, počase späť sa do nich vrátia, pretože myslia si, že musí nájsť nejaký zdroj, ako nájsť ventil, ktorým by seba samého nejakým spôsobom odmenil. Alebo ľudia, ktorí s horlivosťou žili pre Pána, ktorí mali ambície vykonať veľké veci pre Boha, môže sa stať, že po viacerých rokoch stanú sa natoľko vyhorenými, že on už chce iba jedno, chce mať pokoj a chce dožiť svoj život. A aj to sa niekedy stane, aj kresťania sa niekedy dostanú do tohto stavu a práve preto je našou úlohou, aby sme sa zaoberali Božím slovom takým spôsobom, aby nikto sa nedostal do takéhoto vnútorného stavu a ak niekto sa tam dostal, aby vedel, ako sa dá odtiaľ ujsť a ako sa dá odtiaľ odísť. A vďaka Bohu, v Božom slove máme veľmi dobré príklady, ktoré nám Boh dáva, čo sa týka týchto vecí. A vďaka Bohu, že my môžeme poznať Božiu prítomnosť, môžeme poznať Boží oheň, môžeme žiť v takom vzťahu s Bohom, ktorý nás stále vie obnoviť, ktorý vie stále obnovovať náš život, pretože tým, že sme sa znovu zrodili, Božie slovo hovorí, že my sme prijali večný život. A večný život to znamená, že to je večná energia. Keď si prijal večný život, popri tom, že Boh ti odpustil hriechy, dostali sme dedičstvo v Božom kráľovstve a tak ďalej, už samotný život Zoe, toto je jeden nevyčerpateľný zdroj energie, ktorý je v Bohu, ktorý je v jeho prítomnosti a je v spoločenstve s ním. Amen. A poprosím ťa, zvihni obidve svoje ruky a povedz vďaka Bohu, ja som prijal večný život. Amen. A skutočne večný život, to je veľká večná energia. Pretože viete, aj písmo to hovorí, že tak ako je telo bez ducha mŕtve, tak je aj viera bez skutkov mŕtva. A skutočne, keď sa odsťahuje duch človeka, keď sa odsťahuje z ľudského tela, pretože duch je to tá energia, je ten zdroj energie, ale nespasení ľudia, neznovu zrodení ľudia, nemajú ten večný zdroj energie, pretože tým je iba Pán a je ním Božie kráľovstvo a prítomnosť živého Boha. Ale ľudia, ktorí sme sa znovu zrodili do Božieho kráľovstva, práve preto, že máme prístup k Bohu, máme prístup do jeho blízkosti a máme prístup do spoločenstva s ním, náš život sa vie stále obnovovať, vie sa stále regenerovať
A je to zaujímavé, ako aj Mirek hovoril, a viem, že viacerí máte tieto skúsenosti a ja mám také skúsenosti, o ktorých by som vedel rozprávať, že jeden deň som mal pocit, že som tak unavený, že už ďalší deň nebudem vedieť urobiť žiadnu prácu a potom idem do Božej prítomnosti, čítam Božie slovo, som chvíľu s Bohom a cítim, že všetko toto so mňa opadne a cítim sa niekedy lepšie ako po dvojtýždňovej dovolenke. Pretože Božie kráľovstvo a samotný Boh je obrovským zdrojom života, je zdrojom energie a zdrojom síly. A to je to, čo ako kresťania je dôležité, aby sme chápali a aby sme rozumeli týmto veciam. A preto je dôležité o týchto veciach hovoriť, pretože niekedy sa stane, že aj kresťania takým spôsobom čítajú Bibliu, že tam hľadajú rôzne senzácie. Napríklad veľmi ich priťahujú zázraky a vďaka Bohu zázraky sú veľmi dôležité, ale čítajú to tak, ako keď niekto číta napríklad Guinnessovú knihu rekordov. A my hľadajú tam rôzne veci. Ale keď čítaš napríklad Guinnessovú knihu rekordov, tak tam nájdeš rôzne bizarnosti. Napríklad, kto zjedol najväčší steak na svete. Alebo kto zjedol 5-kilový hamburger napríklad. A rôzne hlúposti a bizarnosti sú tam prítomné, ale v Biblii nenájdeš nič, čo je nič také, čo by bolo s týmto porovnateľné. Do Božieho slova sa dostali iba ľudia, ktorí vykonali niečo veľké pre Pána a pre Božie kráľovstvo. A to je dôležité, aby my sme vedeli, že Boh nás nepovolal k tomu, aby my sme mali rôzne zážitky a vďaka Bohu sú rôzne skúsenosti s Božou mocou, ale napríklad Mirek už viac rokov chodí na ulicu a teraz mal aj viackrát mal skúsenosti, že Boh uzdravil ľudí a teraz zažil opäť niečo nové. A tým, že človek ide a žije pre Pána a pre Božie kráľovstvo, tým sa nám otvárajú dvere, aby od Boha sme získavali viacej a aby náš život vedel byť efektívnejší pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Amen. Preto musíme hovoriť o týchto veciach, pretože samozrejme život každého človeka má iba 24 hodín. A takisto máme iba obmedzenú dĺžku svojho života, ale Božie slovo nám dáva fantastické zasľúbenie preto, aby sme vedeli, že cez to všetko, že máme iba rovnaký počet hodín a zhruba podobný počet dní, ako všetci ostatní ľudia na tejto zemi, teraz nehovoríme o anomáliách, keď niekto predčasne odíde, ale ináč zhruba podobnú dĺžku života každý z nás máme, niekto je na ceste trošku ďalej, niekto je trochu menej, ale každý má iba veľmi podobný obmedzený čas, aby sme žili na tejto zemi. Preto je dôležité, že Božie slovo hovorí o týchto veciach a pozrime 92. žalm, môžeme prečítať, čo nám písmo hovorí. A budeme čítať od 9. verša. Ale ty, Hospodine, si najvyšší na veky. Lebo tohle, tvoji nepriatelia, Hospodine, tvoji nepriatelia zahynú a rozprchnú sa všetci činitelia neprávosti a vyzdvihneš môj roh ako roh jednorožca a budem poliatý čerstvým olejom. A moje oko sa podíva na tých, ktorí ma strežú a moje uši počujú o zlostníkoch, ktorí postávajú proti mne a spravodlivý bude kvitnúť ako palma, porastie do vysoka ako cedra na Libanone a tí, ktorí sú zasadení v dome Hospodinovom, budú kvitnúť v dvoroch nášho Boha, ešte aj v šedinách ponesú ovocie a budú svieži a zelení, aby zvestovali, že je Hospodin priamy, moja skala a že niet pri ňom nejakej neprávosti. Amen. Toto sú veľké zasľúbenia, sú to veľké pravdy, ktoré nám Boh zjavuje a všetky sa vzťahujú na spoločenstvo s Bohom. Každá jedna vec, ktorá je tu napísaná, sa vzťahuje na spoločenstvo s Bohom. A hovorí, že ešte aj v šedinách budú svieži a zelení. Hovorí o tej obnove ľudského života. Napríklad prvý žalm hovorí, že ešte aj v suchý rok ponesú ovocie. Ešte aj v suchý rok budú prinášať ovocie. A budú ako strom zasadený nad potokmi vody, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom. A ešte aj v suchý rok nevyschne, ale bude dávať ovocie svojim časom. A ja verím, že keď v suchý rok, tak aj v taký rok, keď nám uberú kúrenie. Nech sa nestane. To bol iba for, samozrejme. A samozrejme, viem, že aj toto vytvára napríklad stres na životy ľudí, ale najväčšie tajomstvo je, že Boh v tomto nejakým spôsobom nezlyhal, pretože energie je stále dosť.
Tá sa nestratila. Toto je politický problém. To není problém taký, že energia sa stratila. To je politický problém a nech to politici riešia. Pretože ináč sa rozvráti svet. Kontinent sa rozvráti a tak ďalej. Je to ich maslo a nech sa tým zaoberajú, nech hľadajú riešenia a tak ďalej. A napríklad aj teraz možno ste čítali, je to paradox, že hovorí, je veľká energetická kríza. Pri Cypre našli mega obrovský zdroj zemného plynu. Hovoria, že gigantický zdroj, taký, ktorý za posledné roky bolo viacero nálezov, ale toto je gigantický nález. Teda Boh nezlyhal, Boh stále sa stará o tento svet, stará sa o túto zem a tak ďalej. To sú politické problémy a je dôležité, aby politici ich riešili. A preto je dôležité toto vedieť, že netreba, aby my sme sa dostávali do stresu z týchto vecí. Samozrejme, treba rozmýšľať, ale netreba sa dostávať do stresu. Treba hľadieť k Bohu a treba stáť na tom, že Boh je s nami stále a vo všetkom. Amen. Povedz, Boh je so mnou stále a vo všetkom. Amen. A ako toto napríklad zvládajú ľudia, ktorí nepoznajú Boha, neviem veľmi dobre pochopiť, lebo tieto informácie možno niektorí to nevedia ani domyslieť. Podľa mňa tínedžeri, tí keď to počujú, najväčší boj, ktorý zvládzajú je, že ale otec, budem si mať kde nabiť mobil, alebo iPad. Alebo niečo. On nerozmýšľa v tom, napríklad, že či pôjde chladnička, on rozmýšľa a zaujíma ho, či si bude mať kde nabiť tieto rôzne veci. A, lebo to je nepredstaviteľné, že naraz ľudia nemali by prístup k tejto energii a tak ďalej. Je to nepredstaviteľný scenár, je to niečo nepredstaviteľné. Ale samozrejme, tak ako aj v koronakríze, vidíte, že médiá obrovským spôsobom masírujú proste ľudí, masírujú mozgy a spôsobujú tento stres a spôsobujú tlak. Ale my máme zdroj života v Bohu. Aj ty, aj ja. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja mám zdroj života v Pánovi. Amen. A musím vám povedať, že opäť tieto situácie, ktoré vznikajú vo svete, podľa mňa iba otvárajú dvere na to, aby evanjelium sa šírilo ďalej a ďalej a ďalej, pretože svet nemá odpovede na tieto veci, ale my máme odpovede v Bohu. A vieme ukazovať na Pána, vieme ukazovať na Jeho slávu, vieme ukazovať na Jeho kráľovstvo, na Jeho moc a na Jeho silu. Takže podľa mňa, ako kresťania, musíme sa zaoberať týmito otázkami, že odkiaľ brať túto silu, odkiaľ brať tú životnú energiu na to, aby sme vedeli žiť pre Pána a pre Božie kráľovstvo. A je to zaujímavé, že keď vidíte ľudí, ktorí svoj život spojili so službou živému Bohu, tak dá sa vidieť, že veľakrát ľudia 70-tníci, 80-tníci majú väčšiu mentálnu, psychickú a veľakrát ešte aj fyzickú odolnosť ako o mnoho mladší ľudia od nich. A veľmi je to spojené aj s tým, ja vidím aj na svojom živote, vidím, že odkedy som sa stal kresťanom a nenosím na sebe záťaže rôznych hriechov, pretože Ježišova krv ma obmila a očistila, vidím, že o mnoho menej trápenia a bolesti mám napríklad vo svojej psychickej oblasti, ako keď som bol tínedžer. A dneska je to ešte o mnoho náročnejšie, lebo keď deti, tínedžeri, ja neviem, od 13 alebo aj v čašom veku začnú žiť aktívnym, intímnym životom. Toto samozrejme, oni nechápu, čo to spôsobuje, ale ich duša, ich psyché není na to postavená. Ani dospelí ľudia nie sú na to postavení, aby žili takýmto zvráteným spôsobom života. Ich duša a ich psychický stav, ich telo, tieto hriechy spôsobujú samozrejme stres na ľudskom živote. Nie je to nejaká forma ventilu, ale toto skorej škodí ľudskému telu, keď čítate Božie slovo. Ale títo tínedžeri, ktorí do toho padajú, potom nie je čo čudovať, že ja neviem, 15, 16, 17 roční mladí ľudia rozmýšľajú o tom, ako si zobrať život, lebo sú úplne vyhorení. Pretože ich duša je úplne v zdevastovanom stave. A potom je možné vidieť, že aj keď sa rozprávate s rôznymi zamestnávateľmi, keď sa rozprávate s ľuďmi, ktorí zamestnávajú ľudí, že dneska trošku sa to otočilo. Dneska ľudia, kde skutočne je treba vykonať prácu a je treba spoľahlivosť, skorej zamestnajú 50-tníka ako 20-tníka.
Aj keď ten 20-tník alebo 30-tník má o mnoho väčší životný potenciál, ale nevie ho využiť, pretože je v takom vyhorenom, zdevastovanom stave, že nemá kreativitu, nemá, není na neho spoľahlivosť, proste jeho charakter je zdevastovaný následkami všetkých možných týchto hriechov a práve preto je dôležité, aby my ako kresťania, aby sme vedení, že vďaka Bohu, Boh pre nás pripravil odpovede aj na tieto oblasti života. Amen. A keď vidíte napríklad Mojžiša, viete, že Mojžiša na púšti zaujal ten horiaci krík a to, čo ho zaujalo, pretože oheň už veľakrát predtým videl, ale čo ho zaujalo, bolo to, že videl strom, ktorý síce horel, bol na ňom oheň a horel, ale nezhorel, ale stále ostával svieži a zelený. Pretože žiť pre Pána, a keď je Boží oheň na človeku, tam nemôže vzniknúť to, že človek vyhorí. Môže sa stať to vtedy, keď niekto aj pre Pána chce žiť iba zo svojej psychickej sily alebo zo svojich fyzických schopností, ale vďaka Bohu nás Boh nepovolal, aby sme boli duševní alebo telesní ľudia, ale povolal nás, aby sme žili ako duchovní ľudia. Amen. Aby si bol duchovným človekom. Aj ty, aj ja, aby sme boli duchovnými ľuďmi. A to zohráva veľmi dôležitú úlohu v ľudskom živote, pretože duša sama o sebe nemá zdroj energie, o ktorý by sa, z ktorého by vedela čerpať. U nespasených ľudí, aj u kresťanov sa môže stať, duša človeka buď to sa prikloní na to, že sa prikloní k tej telesnej prírodzenosti, k telu človeka a vtedy človek má telesnú myseľ, všetky jeho myšlienky sú telesné a zaoberá sa len tými prírodzenými vecami, ktoré sa týkajú prírodzeného života. Ale keď duša človeka sa opre o tvojho znovuzrodeného vnútorného človeka a o svätého ducha, o Božie slovo, o zjavenie, ktoré pôsobí v tvojom srdci, tak tvoja duša získa prístup k tejto neobmedzenej energii, k večnému životu, k nevyčerpateľnej energii a vie sa stále znovu a znovu obnovovať. A aj keď vieš žiť s obrovským nasadením pre Boha a pre Božie kráľovstvo, tak nevyhoríš, nevyčerpáš sa, nevyhoríš, ale stále vieš ostávať svieži a zelený. Amen. A to je to, čo kresťania potrebujú vedieť, pretože viete, že Boh nás nepovolal len na to, aby sme žili iba svoj vlastný život, ale skutočne Boh má cieľ a plán so životom každého jedného človeka podľa miery svojho povolania, podľa miery Božej milosti, ktorá bola zverená do našich životov, ale Boh má s nami presne tento plán, aby každý z nás vedel byť súčasťou Božieho kráľovstva a vedel byť súčasťou budovania Božieho kráľovstva. V tej oblasti, na ktorú sa to vzťahuje v tvojom živote. Takisto napríklad v stredu sme hovorili o spasení ľudí, o evangelizácii. A aj v tejto oblasti nikto sa nesmie vzdať tých cieľov a tých plánov, že chce byť Bohom použiteľný a chce byť použiteľný pre Pána a pre Božie kráľovstvo a chce prinášať ovocie pre Boha, pretože skutočne to je jedna z najväčších výziev, je to, či Boh nás bude vedieť používať v tom, aby ďalších ľudí sme priviedli k Ježišovi. A každý, keď sa znovu zrodí, prirodzene, aspoň väčšina ľudí, s ktorými som sa stretol, ani nepoznám asi nikoho, kto by bol v tomto úplne ľahostajný, keď sa človek znovu zrodí, má obrovské túžby vykonať veľké veci pre Boha. Ale práve preto, že keď niekto nenájde ten zdroj obnovenia a žije iba v tej psychickej rovine alebo vo fyzickej, tak skutočne môže sa natoľko vyčerpať, že niekto už nemá žiadnu ambíciu v tom, aby urobil veľké veci pre Pána. A musím vám povedať, že toto je veľmi, veľmi zlý stav, keď ako kresťan niekto sa dostane do takejto roviny a potom sa dejú tie hrozné veci, že niekto sa obráti z nejakých hriechov a počase vidíš, že ja neviem, po 10, po 15, po 20 rokoch kresťanského života vráti sa späť alebo ešte do horších vecí, ako sú tie, z ktorých vyšiel. To je veľmi smutné a samozrejme, nech Boh nám dá milosť, aby nič z tohto sa nestalo tebe a mne. Amen. Povedz mene Ježiš, nech ma Boh chráni. Amen. Nič z tohto nech sa nenaplní na tvojom živote, ani na mojom živote a preto nám ale Božie slovo dáva tieto odpovede a je treba ich tam hľadať. A poprosím vás, pozrime Izajáš, aj minule sme to čítali, Izajáša 40. kapitolu,
Tieto verše sú veľmi dôležité a vďaka Bohu, že sú v písme zapísané, že Boh nám dáva tento zdroj života a dáva nám tento zdroj víťazstva. A je tu napísané od 8. verša a Boh to hovorí ako určitú výčitku voči Izraelu, ale musím vám povedať, že toto sa netýka len Izraela, to sa týka aj nás, kresťanov, pretože veľakrát je možné počuť kresťanov, že hovoria veľmi podobnou retorikou, ako to tu hovorí Božie slovo. Od 27. verša. Prečo potom hovoríš Jákobe a hovoríš Izraelu, moja cesta je skrytá pred Hospodinom a môj súd tá prechádza popri mojom Bohu. Či nevieš, ak si nepočul, večný Boh Hospodin, ktorý stvoril konce zeme, neustáva, ani nezomdlieva, nikto nevystihne jeho rozumu. On dáva ustalému silu a tomu, kto nemá vlády, hojne udeluje moci a mládenci ustávajú a zomdlievajú a junáci ťažko klesajú, ale tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novej sily, vznášajú sa na krídlach ako orly, bežia a nezomdlievajú, chodia a neustávajú. Amen. Tí, ktorí očakávajú na Hospodina. A vidíš, presne to tu je napísané, pretože keď niekto padne do toho vyhoreného stavu, tak hovorí presne tie reči, o ktorých hovorí Boh Jákobovi, že prečo toto hovoríš, Jákob? Jákub, ak tu je nejaký Jákub, možno práve pre neho to je, že prečo hovoríš, Jákob, tieto reči? Prečo hovoríš, že môj súd prechádza len tak okolo Boha? Boh sa o mňa nezaujíma. Prečo hovoríš tieto reči, že môj život a moja situácia je úplne skrytá pred Bohom? A veľakrát, keď niekto práve sa dostane do tohto vyčerpaného, vyhoreného stavu, presne takto rozmýšľa. Začne hovoriť, že čo ja som všetko urobil v zbore, čo som všetko urobil pre Pána a nič som z toho nikdy nemal. To sú presne tie reči, že človek začne rozprávať tieto veci, lebo a to je, toto ukazuje na syndrom vyhorenia, tak ako to hovorí Božie slovo. A Boh na to hovorí, že prečo hovoríš tieto reči? Prečo máš túto mentalitu v sebe? Prečo toto sa máš v sebe? Či nevieš, že večný Boh sa ani neunavuje, ani nezomdlieva, ani nikto nevystihne jeho rozum? Pretože Boh sa nevie unaviť. Boží život regeneruje a dáva únavu preč. Amen. Boží život regeneruje a dáva únavu preč. A keďže my sme Božie deti, tak vďaka Bohu dostali sme podiel na Božej prirodzenosti. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja mám podiel na jeho prirodzenosti. A to je zdroj života, ktorý Boh nám odozdal v Kristovi. Viete, že Ježiš je cesta, pravda a život. On je chlieb života, je knieža života a tak ďalej. Svätý Duch je voda života. A to skutočne hovorí o tom zdroji energie a o tom zdroji sily, ktorý Boh nám dal k dispozícii aj tebe, aj mne. A hovorí o tom, lebo skutočne junáci hovorí, že bežia a zomdlievajú, lebo toto je pravda. Keď niekto je ešte mladý človek, má veľmi veľa entuziasmu a keď sa nenaučí, ale aj mladý človek, ako získať odpočinok v Bohu, nenaučí sa, ako získať tento zdroj života v Bohu, je možné, že na začiatku to vyzerá úplne rovnako, ale je možné, že aj mladý človek vie vyhorieť, pretože sa unaví a ten syndrom vyhorenia, viete, ako vyzerá, že človek je demotivovaný, stráca ciele, stráca záujem o seba, o svoje okolie, stráca záujem o veci, o to, ako by mohol mať životný rozvoj. Už iba takým spôsobom, už iba žije takým vegetatívnym spôsobom života. A podľa tohto merítka, keď o tom hovoríme, tak musím vám povedať, že je veľmi veľa kresťanov, ktorí padajú práve do tohto stavu. A podľa týchto jednoduchých merítok dalo by sa povedať, že ich duchovný život pravdepodobne vyhorel z jedného dôvodu, pretože pravdepodobne nikdy sa nenaučili tomu tajomstvu spoločenstva s Bohom a toho života a obnovujúcej sily, ktorá cez tvojho vnútorného človeka, cez tvoje srdce vie sa preliať na celý tvoj život, na celú tvoju osobnosť.
Vie sa preliať do tvojich mentálnych schopností, Vie sa preliať do našej psychickej oblasti, do emotívnej oblasti. Vie sa preliať do nášho tela a tak ďalej, aby vedeli sme ísť, aby stále sme vedeli ísť a stále, aby sme vedeli žiť pre Pána a pre Božie kráľovstvo. Preto hovorí, že tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novú silu, bežia a nezomdlievajú. Znášajú sa na krídlách ako orly. Amen. Povedz tí, ktorí očakávajú na Hospodina, bežia a nezomdlievajú. Znášajú sa na krídlách ako orly. Nadobúdajú novú silu. Amen. A Boh toto skutočne s nami robí. A to je to tajomstvo, ktoré Ježiš odovzdal svojim učeníkom. Minule sme čítali, a nechcel som tie isté verše čítať všetky, minule sme čítali to, ako Ježiš išiel na horu premenenia a Ježiš skutočne žil veľmi intenzívnym spôsobom. Jeho život bol ďaleko ešte intenzívnejší. Raz som čítal takú knihu o tých obchodníkoch na Wall Street a hovoria, že to je práca, ktorú ľudia vedia robiť 3, maximálne 5 rokov. A aby sa vyrovnávali s tým stresom a s tým kvantom informácií, ktoré musia obsiahnuť a so všetkými tými vecami, pretože je tam obrovský pretlak a tak ďalej, tak viete, že mnohí z nich skončia na kokaíne a na rôznych týchto návykových látkach, žijú absolútne prevráteným spôsobom života, alebo hľadajú ten ventil, aby vypadli proste z toho. A oni pracujú reálne možno 3 hodiny počas toho, ale počas tých 3 hodín, ich mozog a ich mentálna kapacita je natoľko zahltená kvantami informácií, musia sledovať stovky a tisíce informácií, ktoré cez nich prechádzajú, že skutočne behom niekoľkých rokov stávajú sa úplne vyhorenými ľuďmi. A buď to sa z nich stanú iba trosky, alebo zarobia toľko peňazí, že potom zvyšok života sa regenerujú z týchto 3 a pol roka života, pretože keď sa im zadarí, vedia zarobiť veľké sumy peňazí. A presne o tomto ale hovorí Božie slovo, že my, kresťania, nemáme sa dostať do takéhoto stavu. Nikto sa nemá dostať do takéhoto stavu životného, ale Božie slovo hovorí o tej obnovujúcej sa sile, o nadobúdaní novej sily. Amen. Povedz, nadobúdanie novej sily. Amen. A Ježiš počas 3,5 roka, preto som spomenul týchto obchodníkov, pretože Ježiš 3,5 roka mal túto verejnú službu a tá služba bola veľmi intenzívna. Božie slovo hovorí aj o učeníkoch, že veľakrát nemali čas ani sa najesť. A on stále slúžil na tých obrovských kampaniach, kde boli tisíce a 10 000 ľudí. A po kampani nešiel na týždeň oddychovať, ale presúval sa z miesta na miesto. A počas toho presunu z miesta na miesto venoval zase svoj čas svojim učeníkom a vyučoval svojich učeníkov. A veľakrát počas toho sa stalo, že prišli za ním ľudia, jednotlivci, ako napríklad prišiel Jairus, že majster, že moja dcéra zomrela. A viete, proste keď človek je v blízkosti toho, týchto ľudských osudov a ľudských tragédií, poviem vám, to je obrovský záber na ľudskú psychiku, na dušu človeka. A pozrite napríklad lekári, aká je to zvláštna skupina ľudí a keď niekto trošku prenikne do ich životov, viete vidieť, že ako veľa lekárov sú napríklad alkoholici. Aké oni majú zdevastované životy a to vám musím povedať, že iba z menšej miery zažívajú ten životný stres, ktorý zažíval Ježiš, ktorý mal Boží syn. A to nehovoríme o ukrižovaní, hovoríme o službe. A musel vedieť sa s týmto vysporiadať a odkryl to svojim učeníkom, keď bol na hore premenenia, pretože tam aj ich zobral so sebou a vošiel do Božej prítomnosti. A Božie slovo hovorí, že čo sa tam dialo. Zjavili sa, bola tam otcova sláva, zjavil sa Mojžiš, zjavil sa Eliáš a oni ho posilňovali a pripravovali ho na to, čo sa bude diať v Jeruzaleme. A Boh s ním nehovoril, že no, dobre, slúžil si, teraz choď, odýchni si a tak ďalej. Choď, riadne sa najedz, napísa, a kľudne, keď sa aj opieš, tak budeme to chápať a tak ďalej. Nič takéto s ním nehovoril. Ešte mu hovorí, že pôjdeš do Jeruzaléma a tam ťa zabijú, ale neboj sa, na tretí deň staneš z mŕtvych. Takže chápete, že bol obrovský povzbudený. A
ale Božia prítomnosť samozrejme ho naplnila energiou, naplnila ho životom, naplnila ho slávou a popri tom ešte aj učeníci dostali zjavenie a Ježiš preto zobral týchto troch učeníkov so sebou a dostalo sa to do Božieho slova, je to na viacerých miestach, aby aj ty, aj ja, aby sme sa naučili, kde sa dá získať zdroj života a energie. Amen. Povedz, ďaká Bohu, za spoločenstvo s ním. Amen. Toto je zdroj života, ktorý nám Božie slovo odhaľuje, ktorý nám odzrkadľuje, aby tam sme prichádzali. A musím vám povedať, že je to pravda, že podľa mňa iba tí kresťania vedia v týchto veciach obstáť, ktorí sa naučia napríklad to, ako pri Božom slove získať také občerstvenie, aby všetok životný stres, životná ťažoba odchádzala z tvojho života. Veľmi veľa kresťanov napríklad nerozumie tajomstvu spoločenstva s Bohom, lebo keď ide a modlí sa len za to, že Bože, hento nech sa stane, to nech sa vyrieši, tak ešte aj vo svojich modlitbách je pod vplyvom stresu, není pod vplyvom Svätého Ducha. Koľko viete, o čom hovorím? Tuto určite nikto. A na druhom krídle som sa nedíval. Ale ja nehovorím, že to je zlé modliť sa za seba a za svoje veci, ale ak len toto je náš modlitevný život, musím vám povedať, že to nejakým spôsobom neprináša obnovenie a občerstvenie v Bohu. To len ukazuje na to, že ľudia ďalej sú pod týmto životným stresom. A ja mám veľmi rád tie príbehy tých starých prebudeneckých kazateľov, napríklad o Veslim, ktorý ste niekedy čítali, alebo viete o Veslim. Minule som čítal nejakú štatistiku, neviem už presne si spomenúť, ale on, odkedy zažil povolanie od Boha, tak každý deň skoro cestoval na koni. Okrem toho, keď cestoval na lodi, išiel do Ameriky. Pretože chodil zo zhromaždenia na zhromaždenie a každý deň niekoľko hodín strávil sedle. A keď to spočítali, vypočítali, že na koni niekoľkokrát obišiel celú zem dookola, toľko kilometrov nachodil na koni. A naučil sa, napríklad, keď išiel na koni, naučil sa aj spať. Keď išiel na koni, naučil sa, ako ísť na koni a čítať popri tom Bibliu. Naučil sa, ako mať spoločenstvo s Bohom, pretože neboli autá, neboli lietadlá, neboli vlaky a on prechádzal vzdialenosti podobné, ako dneska prechádzame my. Minimálne desiatky kilometrov každý deň musel zvládnuť a popri tom mal tieto zhromaždenia a bol v kuse v pohybe. A poviem vám, že aj tak sa dožiel 83 alebo 86 rokov, neviem už presne, v období, keď väčšina ľudí zomierala v 50-ke. A takto intenzívne žil pre Boha, pretože sa naučil tomu tajomstvu spoločenstva s Bohom. A priatelia, ak my chceme žiť pre Boha a chceme naplniť tie úlohy, životné úlohy, ktoré Pán nám odovzdal, presne toto je jedna z vecí, že musíme sa naučiť, ako prekonať životný stres. Samozrejme, odporúčam vám Denisovú knihu, kde je. Ako prekonávať stres. Ale takisto je veľmi dôležité, aby si sa naučil tajomstvu spoločenstva s Bohom. Ako mať vzťah s Bohom, ktorý sa stáva zdrojom života, zdrojom energie, zdrojom víťazstva pre teba, pre tvoju rodinu, pre službu a tak ďalej. Lebo iba týmto spôsobom vieme byť nielen požehnaní, ale vieme byť aj požehnaním. Amen. Lebo niekedy aj sú ľudia, ktorí to tak chápu, že pre Boha môžu žiť iba tí ľudia, ktorí napríklad sú zaplatení z cirkvi. A musím vám povedať, že napríklad keď ste videli Enocha alebo je, tak v ich službe všetci pastori, ktorí sú, majú iba polovičný príjem. Musia stále aj pracovať aj normálne. A je to ich mentalita, ktorú prijali stále kvôli tomu, aby boli prítomní aj medzi ľuďmi a tak ďalej. Majú takúto mentalitu a majú takýto prístup, že musia aj pracovať. A je pravda, že samozrejme každý v miere Božieho povolania, v miere Božej milosti, ale od každého z nás Boh očakáva, že vieme sa podierať na budovaní Božieho kráľovstva. A práve preto tieto odpovede, o ktorých sa teraz rozprávame, sú také veľmi dôležité. Amen. Poďme, Židom 10. kapitola. Tu nám hovorí Božie slovo o tej dôležitej veci, že ako získavať tento zdroj, ako získavať tento zdroj života, ako získavať tento zdroj obnovenia.
A musím vám povedať, že kto toto pochopí, pochopí veľké tajomstvo, pretože toto sú skutočne tajomstvá života, toto sú tajomstvá úspešného a víťazného života. A hovorí sa tu o moci, ktorá je v Kristovej krvi, 10. verš, od 10. kapitola, 19. verš, pardon. Keď teda máme, bratia, smelosť do vchodu do svätyne v krvi Ježišovej, ktorý to vchod nám vysvetil ako novú cestu a živú cez oponu, to je cez svoje telo a veľkého kňaza nad domom Božím, pristupujme s pravdivým srdcom, v plnej istote viery, majúc pokropené srdcia od zlého svedomia a telo umyté čistou vodou, držme vyznanie nádeje neochvejne, lebo je verný ten, ktorý zasľúbil. A pozorujme sa navzájom tým cieľom, aby sme sa roznecovali k láske a k dobrým skutkom, neopúšťajúc svojho zhromaždenia, ako majú niektorí obyčaj, ale napomínajúc sa, a to tým viacej, čím viacej vidíte, že sa blíži ten deň. Amen. A vidíš, že tu hovorí o obnovení, pretože v skutočnosti to je tie veci, o ktorých hovorí, že niekto napríklad prestane pristupovať s pravdivým srdcom. To sa stane vyhoreným ľuďom, že už iba držia tú vonkajšiu formu, ale ich srdce už nie je také horlivé pre Pána. Proste kus pokrytectva vie sa vytvoriť. Alebo ďalšia vec, ktorú hovorí, čisté svedomie. Alebo hovorí o tom, že pozorujte sa navzájom, aby ste sa roznecovali v láske. Títo vyhorení, zdevastovaní ľudia majú veľmi veľa konfliktov okolo seba, pretože sú unavení a tak ďalej, padajú do rôznych horkostí, neodpustení a do rôznych iných vecí, pretože už nevie byť taký ostrý voči hriechu, nevie rozsudzovať seba samotného a tak ďalej. Potom hovorí, že pozorujte sa, aby ste sa roznecovali v dobrých skutkoch, pretože skutočne dobré skutky, to je služba Pánovi. To je to, čo vieme vykonať skrze vieru, skrze pomazanie Svätého Ducha a toto je služba Pánovi a budovanie Božieho kráľovstva. A takisto hovorí, že dozerajte aj na to, aby ste neodpúšťali zhromaždenia, tým skôr, čím viacej vidíte, že sa blíži ten deň, teda Božie slovo hovorí, že skutočne pred príchodom Ježíša Krista ten tlak na vyhorenie a na zaspatie, pretože spomente si na 10 panien, 5 bolo múdrych a 5 bláznivých a bol tlak na to, aby pospali. Aby stali sa vyhorenými a diabol skutočne tlačí na to, aby ľudia stali sa vyhorenými. Psychicky, mentálne, emotívne, fyzicky vyhorení a tak ďalej, aby pospali a iba vyhorení ľudia opustia cirkev. Ľudia, ktorí sú plní života, je v nich energia a tak ďalej, neodídu z cirkvi. Iba vtedy, pokiaľ by cítili, že cirkev proste vyhasína a tak ďalej, je možné, že urobí také rozhodnutie. Ale keď cirkev je plná života, je namierená proste k tomu, že ide, naplňa veľké poslanie a tak ďalej. Proste ľudia, ktorí sú plní života, toto není znakom života, že ľudia opustia cirkev. Amen. Koľký tomu veríte, povedzte amen. Amen. Presne tak to je. A Božie slovo nám tu hovorí, že preto, keď máme smelosť do vchodu do svätyne, máme smelosť, aby sme vstupovali do Božej prítomnosti. A viete, že tu je reč o tom obraze toho Mojžišovho stánku, alebo aj Šalamúnovho chrámu, mohli by sme povedať. A toto je veľmi zaujímavé slovo, pretože aj náboženskí ľudia občas zažívajú toho, že Boh sa ich dotkne. Ale Božie slovo tu nehovorí o tom, že my občas máme príležitosť, že občas sa stane a Božia milosť takým mimoriadnym spôsobom sa prejaví, že Boh vie s nami jednať, ale hovorí, že my máme smelosť, aby sme pristupovali k Bohu stále znovu a znovu a znovu. A to vôbec neznamená to, že človek stále musí žiť takým emotívne vybičovaným spôsobom života. A aj minule proste trošku som narazil s určitými ľuďmi, lebo niekedy aj myšlienky o Svätom Duchu vedia byť úplne zvrátené a aj tie vedia byť hodne nebezpečné, podobne ako ja neviem, keď niekto začne hovoriť o láske. Lebo kto v cirkvi má láskometer? Kto v cirkvi má duchometer, aby odmeral? Lebo niekedy, keď ľudia začnú hovoriť o tom, že ako veľmi je dôležité mať spoločenstvo so Svätým Duchom, ja samozrejme milujem Svätého Ducha, veľmi ťažko k týmto veciam sa vyjadruje, ale veľakrát tým ľudia odzrkadlia alebo ukážu to, že v akom zdevastovanom vnútornom stave sú. A začnú hovoriť o týchto veciach, lebo je na nich presne toto vyhorenie a tieto veci.
A napríklad minule niekto hovoril minule takom, pri jednom rozhovore, jeden človek vyjadril takú túžbu, že chcel by byť ako Catherine Kuhlmannová. A musím vám povedať, že vôbec nevie, o čom hovorí. Catherine Kuhlmannová, ak poznáte jej príbeh, ona napríklad nezačala jej služba v komórke, že tam sa modlila, mala spoločenstvo so Svätým Duchom a už to nevedela vydržať, tak ju to vynieslo, ona začala slúžiť. Ona to, že začala hovoriť o spoločenstve so Svätým Duchom, to sa udialo počas jednej niekoľko týždňov alebo mesiacov trvajúcej kampane, naraz prišla do bodu, kedy cítila, že už nevie ísť sama ďalej a potrebovala to, aby niečo sa udialo a začala hovoriť o spoločenstve so Svätým Duchom. O tom, že cirkev potrebuje Božiu blízkosť a tak ďalej, aby sa obnovila, ale to sa udialo uprostred evangelizačnej kampane. A keď o tom hovorila, a ona veľmi mala rada poriadok na zhromaždení, keď o tom hovorila, v zhromaždení sa jedna dáma postavila a hovorí, že slečna Kuhlmannová, ja musím niečo povedať. A samozrejme, žiaden kazateľ, ktorý má chochmes, na toto nereaguje. Lebo to je časovaná bomba. Môže vyjsť nejaký magor a povie, nevieš čo. A môže všetko zabiť. Takže ona samozrejme toto nechcela, ale už toľko do nej dobiedzala, že to nemohla ignorovať, tak ju zavolala dopredu a ona hovorí, že keď ste hovorila o spoločenstve so Svätým Duchom, Božia moc na mňa zostúpila a bola som uzdravená z rakoviny žalúdka. A takto začala tá služba, ktorú mala Catherine Kuhlmannová, to sa udialo uprostred kampane. To sa neudialo v tom, že ona sa stiahla od všetkého, od všetkých a chcela mať iba taký svoj utiahnutý život, pretože musíme chápať, že áno, aj tieto myšlienky o Svätom Duchu a o intimite s Bohom vedia byť, do toho vie byť zaobalený náboženský démon. Rovnako ako reči o láske a o všetkých možných týchto veciach. Rovnakým spôsobom. Úplne rovnakým spôsobom, pretože Svätý Duch a pomazanie je tu pre službu. Niektorí ľudia majú zase zlú predstavu o pomazaní, pretože rozmýšľajú takto, že keď má niekto pomazanie, že v jeho živote sa všetko darí. Ale zase, keď poznáte príbehy Božích mužov, pozrite sa, aké pomazanie má Samson. Aké mal Samson pomazanie a po udalostiach, ktoré prebehli, keď zabil najviac nepriateľov, ktorých kedy zničil, keď dal tie stĺpy a odtlačil ich, padla budova, aj on zahynul. Pomazanie jeho samotného nevytrhlo, zničilo nepriateľov, ale jeho samotného nevytrhlo. Pretože aj ľudia, na ktorých je pomazanie, musia žiť z viery, musia sa učiť žiť z Božej milosti a pre svoj život a pre naplnenie svojich potrieb prichádzať k Bohu. Pomazanie je pre službu Bohu. Amen. Povedz, pomazanie je pre službu Bohu. Amen. Ale iba preto, že títo ľudia sú pomazaní, svoj osobný život musia riešiť vierou ako každý iný. Ako ty, ako ja a ako kdokoľvek iný. A práve to sú tie ireálne predstavy, ktoré ľudia majú. A samozrejme, že pomazanie je veľmi dôležité, pretože Boh chce, aby naša služba bola veľmi úspešná a aby bola stále úspešnejšia a úspešnejšia. Aby stále sa posúvala ďalej. Amen. A preto o týchto veciach je treba hovoriť. My na budúci týždeň, ak ste všimli, alebo ak nie, dostanete informáciu. V piatok a v sobotu budú dve zhromaždenia hore v Martine. Budeme mať konferenciu služobníkov a ja chcem hovoriť o výzvach, ktoré cirkev má teraz v týchto dňoch, v tomto období. A potom samozrejme v nedeľu tu bude bohoslužba. Takže keď viete prísť, určite prídite. Nebudem to ani nahrávať, ani nič iné. Proste ostane to tam, kde to povieme. Alebo možno jedno zhromaždenie dáme vonku. Ale sú veci, ktoré Boh dal do môjho srdca, lebo toto sú výzvy, o ktorých treba rozprávať. A my musíme vedieť o tom, že diabol je veľmi rafinovaný a proste stále sa snaží zaobaliť do takých vecí, náboženské proste myšlienky a náboženských démonov zaobaliť do vecí, ktoré vyzerajú veľmi zaujímavo. Ale keď sú napríklad ľudia, ktorí hovoria o potrebe, že potrebujeme viac Svätého Ducha, ja stále hovorím o Svätom Duchu a som o tom presvedčený, že áno, potrebujeme mať spoločenstvo so Svätým Duchom, ale keď niekto o tom hovorí, nech povie terminus technicus, nech proste začne o tom hovoriť, že čo to je. Pretože to sú skutočne reči, to je ako keď niekto začne hovoriť o láske. Teraz, čo to je láska? Sú ľudia, ktorí si predstavujú, že to je láska, keď všetci sa točia okolo neho. Ale láska je to, keď ty sa točíš okolo ostatných. Nie je to, keď ostatní sa točia okolo teba. Neviem, či si to uvedomuješ. To je tá časť lásky, ktorá sa vzťahuje na teba.
A tá časť lásky, aby ostatní sa točili okolo, aby sa ostatní točili okolo seba, to je ich časť lásky. Ale tvoja časť lásky je, aby ty si sa točil okolo ostatných. Amen. Okolo svojej ženy, okolo svojich detí, žena okolo svojho manžela, bratia a sestry navzájom okolo seba a tak ďalej. Toto je láska. A práve preto o týchto veciach je dôležité vedieť, pretože my nechceme ani náboženstvo, ani mystiku, lebo je to hnus. My chceme prebudenie. Amen. Povedz, ja verím v prebudenie. Amen. Minule niekto mi hovoril, aj to je paradox, o tomto presne treba hovoriť, že my chceme prebudeneckú cirkev. Chceme cirkev, kde je pokánie, kde je posvetenie, kde je sila Svätého Ducha, kde sú uzdravenia, kde sa ľudia obracajú. Minule niekto mi hovoril, človek, ktorý žije v sexuálnych hriechoch, hovorí, že on sleduje takého kazateľa, ktorý hovorí, že Boh aj tak miloval ženu, ktorá žila, Ježiš aj tak miloval ženu, ktorá bola v cudzoložstve, ktorú pristihli pri cudzoložstve. Ale na to už nepočuje, že Ježiš jej povedal, že choď a nehreš viacej. Minule niekto mi to hovoril, že mal takýto rozhovor a ten človek argumentoval, že áno, ale Ježiš ju aj tak miloval. Však áno, Boh miluje aj ľudí, ktorí idú do pekla. Ale keďže oni neopetujú lásku, to neznamená, že tam neskončia. A to sú proste zvrátenosti, to sú zvrátenosti, to sú zvrátenosti. To sú odporné, hnusné zvrátenosti. A podľa mňa títo ľudia sú v horšom stave ako svetáci. Sú na tom horšie ako jeden bezbožník, ktorý proste ide a užíva si bezbožný život. Lebo toho, keď sa Boh dotkne, aspoň vie, že je hriešník a činí pokánie. Ale títo náboženskými démonmi zdemonizovaní ľudia, títo ani nechcú činiť pokánie. A ešte chcú všetkých presviečať, že oni tomu rozumejú lepšie ako ty a ja. Ktorý si nikdy nepodviedol svoju ženu, alebo žena svojho muža, žiješ sporiadaný život a chce teba vyučovať o Božej milosti, o Božej láske, o Svätom Duchu a tak ďalej. Od takého človeka nemôžeš vypočuť nič, ani to, že koľko je hodín, aký je dátum, kto má dneska meniny a tak ďalej. Lebo ani to nevieš, či to není klamstvo. A či tomu správne vôbec rozumie. Či si nepomýlil Valentína s Valentínou, napríklad. Alebo niečo iné. Áno, a my musíme o týchto veciach hovoriť, a toto všetko je následok vyhorenia, a my nechceme byť v týchto veciach. Amen. Nikto z nás nechce byť v týchto veciach. My milujeme Boha a chceme žiť pre Pána. A chceme klasickú, konzervatívnu, prebudeneckú cirkev. Nechceme žiadne divadlo, nechceme nič iné. Amen. A v toto veríme, že Boh nás požehná prebudením. Boh nás požehná tým, aby sme išli ďalej. Nechceme zabávať ľudí. Samozrejme, to neznamená, že nemôžeme sem tam nejaký vtip povedať. Aj teraz ma jeden napadol, ale ho nepoviem. Nie, teraz hovorím veľmi vážne veci. Ale zábava není našim cieľom. Amen. My chceme žiť pre Pána. Preto nám Boh otvoril dvere do jeho prítomnosti. Otvoril nám dvere do tohto tajomstva spoločenstva s Bohom. Je veľa hodín. A ešte som iba v úvode. Takže pokračujeme na budúce. Môžeme sa postaviť. Amen. Ideme ďalej.